Kopec ľudí ma posielalo na dovolenku, tak som si povedal, že na ňu teda konečne pôjdem. Pecka. Alchemilabs, tvorcovia pôvodného Job Simulátoru, sa rozhodli na túto VR hru nadviazať logickým pokračovaním. Vacation Simulator vás prevedie simulovanou dovolenkou, pričom spoločníkov vám budú robiť všade prítomné boty vyzerajúce ako staré CRT monitory. V hre vás čakajú celkovo 3 dovolenkové destinácie: pláž, les a hora. V každej môžete plniť niekoľko viac či menej podobných úloh, za ktoré získavate body. Tie vám potom odomknú špeciálne lokality v každej destinácii. V prípade pláže je to potápanie za pirátskym pokladom, v lese zase nečakanie prechádzka lesom, no a na hore je to samotná hora a jej štít. Osinou vo vašom virtuálnom zadku bude efektív bod, ktorému sa stále nepozdávajú nejaké čísla, ale to je aj tak celkom jedno. Dôležité je, čo v hre vlastne budete robiť. Popravde toho veľa nie je. Iba stavanie hradu z piesku, varenie, fotenie, potápanie, chládzanie lopty, chytanie rýb, malovanie, záhradkárstvo, fotenie, varenie, opekanie, stavba hradu z ľadu, varenie, pečenie, štrikovanie, guľovanie, lezenie, lyžovanie a fotenie. Áno, znie to ako veľké množstvo činností. Problém je, že sa na seba tak veľmi ponášajú a sú také podobné, že sa pri hraní začnete veľmi rýchlo nudiť. Zaujímavé. Najzábavnejšou vecou na hre sa tak stáva hádzanie náhodných predmetov do náhodných smerov, snahy o rozbitie fyziky či robenie rôznych prkotín, ktoré absolútne nesúvisia so zadanými úlohami. Tvorcovia však s týmto rozhodne počítali, takže v každom kúte nájdete nejakú blbosť, s ktorou sa môžete zabávať. Prípadne môžete mlátiť všade prítomných botov, čo je na počudovanie veľmi terapeutické. Je potrebné podotknúť, že niektoré aspekty hry trpia nepresným ovládaním alebo nedostatočným vysvetlením toho, čo máte robiť. Dodnes netuším, čo presne som robil v tej záhradke, okrem toho, že som do hliny narval náhodné kvety náhodných tvarov, farieb a veľkostí a z nejakého dôvodu som za to dostal body. A to ani nezačínam o varení jedla, ktoré, kým som pochopil, ako na seba správne nasunúť, aby sa mi nerozpadlo, tiež to chvíľu trvalo. Čo do pi... Hru veľmi nezachraňujú ani pomerne vtipné texty a dialógy prebiehajúce medzi jednotlivými botmi a vami. Áno, nad väčšinou sa pousmiejete, pri niektorých dokonca vypustíte z nosa trochu vzduchu, čo vám zahmlí VR headset. A občas sa dokonca aj celkom nahlas zasmiejete, čo spôsobí pochybnosti o vašom psychickom zdraví u vašich spolubývajúcich známych a susedov. Ale na to, aby som sa smial, sa predsa nepotrebujem potiť s VR okuliarmi na hlave. Vacation Simulator teda neprináša nič, čo by nás od Job Simulatoru prekvapilo. Je to skupina VR minihier prepojená akýmsi príbehom. Mladších hráčov môže tento titul celkom slušne zabaviť. Obávam sa však, že aj napriek snahám tvorcov o nápadité úlohy sa v hre začnete pomerne skoro nudiť. Hra totiž od vás nepožaduje takmer žiadne reálne schopnosti alebo zlepšovanie svojich reakcií či presnosti, ako je to v iných VR tituloch. V konečnom dôsledku tak ide predovšetkým o virtuálnu prechádzku šialeným svetom, ktorá síce načas zabaví výstavou sveta, vtipnými dialógmi, textami a situáciami, samotnou hrateľnosťou však neosloní a rozhodne vám nedá motiváciu hru reálne dokončiť a všetky úlohy dotiahnuť do konca. Hre teda udelujeme 6 bodov z 10.